Ahojte, takže ja vás vítam, tu je Kiko a ja vás vítam pri druhom videu zo série Pianoty lestu. Dneska máme pekné slniečko, slnečný deň, takže som šťastný, určite sa nebudem zlostiť, keď prehrám. Tak a dneska to bude trošku špeciálnejšie, lebo budeme sa prekonávať len v jednej pesničke a tá pesnička bude kde je? Úplne som na teraz sa budol. Nie, toto nie. Aha, Romance de Amour. Takže môžeme ísť na to. Keďže moje najvyššie skóre je 298. Môžeme ísť na to. Takže 3, 2, 1. Tak trošku to tu dám hore. Chcel som to trošku len zastaviť, takže môžeme pokračovať. Nie. Dobre. Nič nezdávam, ešte idem. Prosto. Juhu, prekonal som sa. Konečne to prekonal. No. Idem pokračovať ešte. No. Juhu. No. Ale nové skóre najvyššie, takže to bolo dobré. Teraz som sa ako aj ja sám prekonal. Takže to by bolo asi na ňu všetko. Ja sa na vás teším aj na budúce. Ak sa vám toto video páčilo, určite dajte like, komentár a ak ešte nemáte, tak určite dajte odber, pretože každý jeden ma poteší. Takže čus.